Hello, hello, zdravím. Zdravím vás, ako vždy, u nášho nového videjka. Dneska sme došli čistiť fasadičku. Sme v obci Pusté Ulany. Niektorí to poznáte, niektorí možno nie, ale však to je jedno. No, došli sme čistiť fasádu. Ukážem vám, urobili sme test už tuto tete. Test vyšiel, že brutálne. Poďte sa na to pozrieť. Poďme na to. Tento domček sa bude dneska čistiť. Sú tam flaky, však už vidíte. Tuto. Celý domček je taký. A tuto sme robili test. Pozrite sa na to. Test vyšiel, že veľmi dobre vyšiel test. Som rád. Takže tak. Čo sa bude celé čistiť. Takže ideme my pomaličky na to. A vy poďte s nami. Poďme na to. To fakt? A ona je taká krásna, hustá.